ak váš vankúš vyzerá takto alebo takto a nemenili ste ho za posledné 3 roky ani raz, tak ho určite potrebujete vymeniť a teraz vám ukážem prečo. Väčšina dostupných vankúšov neposkytuje dostatočnú oporu pre krčnú chrbticu. Výsledkom môže byť nepohodlie, nekvalitný spánok, stuhnutý krk či chrbát. Navyše, ak sa vankúš nemenil posledné 3 roky, tak stratil tú podporu, ktorú mal na začiatku. Problémom je, že keď máte malý vankúš a spíte na boku, máte široké ramená, tlačíte si na rameno a vzniká tzv. Zamrznuté rameno, čiže bolestivé rameno. Ak máte príliš veľký vankúš a spíte na chrbte, tak hlava ide do takéhoto pretlačenia a buď chrápete, alebo sa dusíte. To isté je aj pri malom vankúši, že tá hlava ide do záklonu, ústa sa otvoria a zase chrápete. Naopak, vankúš heavy je vyrobený z trhanej a nie z celistvej pamäťovej peny, takže je plne nastaviteľný. Je vhodný pre všetky typy spáčov, na boku, na chrbte a aj na bruchu. Heavy výplň sa dá jednoducho pridať alebo odobrať a dosiahnuť aj optimálnu výšku alebo tvrdosť pre individuálne potreby. Vankúš a produkty heavy sú určené pre ľudí, ktorí chcú prebudzanie bez stuhnutého krku, lepší, dlhší, tvrdší spánok, rýchlejšie zaspávanie, znižovanie závislosti na liekoch na spanie alebo noci bez prehadzovania. Ani jeden vankúš, ktorý si dnes môžete kúpiť, nemá všetky vlastnosti vankúša heavy. Okrem toho, že sa vankúš dá nastaviť na požadovanú výšku a tvrdosť, tak má aj termoregulačné vlastnosti. Chladnú, ale aj teplú stranu z organického bambusu. Čiže sa môže používať po celý rok. A čo ma ešte zaujalo je, ako jednoducho ho viem vyprať. Stačí dať túto heavy penu preč, vyprať obal vankúša, vysušiť a spím v čistom. Ak chcete vedieť viac o tomto revolučnom vankúši, navštívte stránku heavyslip.sk.